Od nového roka 2026 dochádza k zmene zákona o sociálnej ekonomike a sociálnych podnikov. Veľmi výstižný názov, však vzhľadom na to, že dochádza k neskutočnému podrazu od vlády na osoby so zdravotným znevýhodnením. A nielen na nich, ale aj na ostatné zraniteľné osoby. Sociálny podnik totižto nezamestnáva len osoby so zdravotným znevýhodnením, ale medzi zraniteľné osoby a znevýhodnené sa zaraďuje aj osoba, ktorá je mladšia ako 26 rokov, doštudovala aj na úrade práce najmenej 6 mesiacov. Osoba staršia ako 50 rokov. Osoba dlhodobo nezamestnaná, čiže viac ako 12 mesiacov na úrade práce. Osamelá osoba, ktorá sa stará o inú osobu, ktorá to potrebuje, alebo o dieťa, kým nedokončí povinnú školskú dochádzku. Tí, ktorí žijú v najmenej rozvinutom okrese. Dosiahla vzdelanie nižšie ako stredné odborné a nakoniec tam patria aj národnostné menšiny. Ja neviem, či si to vláda uvedomila, ale som zvedavá, ako chce toto vysvetľovať bez urážky Romom. Prostredníctvom týchto sociálnych podnikov chce vláda zakázať im mať iný príjem ako z pracovnoprávneho vzťahu v tomto sociálnom podniku. Nehovoriac o tom, že im znižuje podporu na výšku minimálnej mzdy. Mnohí majú živnosť, oprávnenie, nejaké osvedčenie, dohodu alebo pracovný vzťah na skrátený úväzok. Napríklad sa jedná o znalecké posudky, preklady, písanie článkov, spravovanie nejakej sociálnej siete, nejakého obchodu alebo donáška jedál, maľovanie obrazov a podobne. Čiže ide o príležitostný príjem. Od nového roka už nie. Nesmie mať nič. Zakazuje im mať pracovný pomer, či dohodu, či živnosť. Dokonca nesmie byť ani vlastníkom, či spoluvlastníkom, ani štatutárnym orgánom, či členom štatutárneho orgánu v žiadnej obchodnej spoločnosti. No a nakoniec nesmie byť ani poberateľom starobného dôchodku. Žiadam vládu, by sa spamätala a nediskriminovala vybranú skupinu osôb, a to so zdravotne znevýhodneným. Tento príjem ich pomáha dôstojne žiť. Navyše aj vy máte z neho príjem vo forme daní a odvodov. Bolo podaných mnoho pripomienok a ja žiadam vládu, aby ich brala do úvahy a aby neschváľala túto nehoráznosť, kde dochádza k porušeniu princípu rovnosti a diskriminácii podľa článku 12 odstavec 2 Ústavy Slovenskej republiky. Takisto porušujete právo, základné právo na prácu podľa článku 35 odstavec 3 Ústavy Slovenskej republiky a takisto podľa článku 35 odstavec 1 právo na podnikanie či inú obdobnú činnosť. A nakoniec právo na primerané zabezpečenie v starobe podľa článku 39 odstavec 1 Ústavy Slovenskej republiky. Na túto skutočnosť vás upozornilo aj Slovenské národné stredisko pre ľudské práva, ktoré dôrazňuje váš neprimeraný zásah do základných práv. Komisárka pre znevýhodnené osoby vás dôrazne varuje pred týmto zásahom, ktorý je namierený na vybranú skupinu ľudí, a to tých so zdravotným znevýhodnením. A sťažuje im tak možný prístup podpore na trhu práce. Prosím vás, ľudia, píšte aj vy do Národnej rady, poslancom, vláde, na ministerstvo práce. Nie je predsa možné, aby určitej skupine ľudí bolo zakázané mať iný príjem, znamená to zhoršenie ich životnej situácie a môže dojsť aj k psychologickým problémom. Človek má problémy, ktoré nedokáže ovplyvniť a štát ho za to potrestá. Sociálny podnik má byť priestorom na ich sebarealizáciu, rozvoj a podporu. A nie na ich udúpanie a obmedzovať ich. Čo povedie vlastne k ďalšiemu rozdeleniu už aj tak rozdelenej spoločnosti na zdravých a znevýhodnených.